Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku PHP. V dnešnej lekcii budeme pracovať s typom premenných. Ako zistíme typ premennej? Na zistenie typu premennej sa používa funkcia getType. Funkcia vracia meno typu integer, double, string, array, objekt. Vytvorím si premennú reťazec. Hodnotou tej premennej bude reťazec Yeti. No a dám si vytlačiť typ tej premennej. Takže getType reťazec umnožím a spustím. Typ tej premennej je reťazec. Keď si chcem len overiť, že akého typu je naša premenná, môžeme použiť niektorú z nasledujúcich funkcií. Túto funkciu používame na zistenie toho, či premenná je typu celého čísla, či je to desatinné číslo, či je to reťazec, či je to pole, alebo či je to objekt. Vytvorím si premennú, ktorá bude obsahovať desatinné číslo 11,25. A dám si zistiť jej typ. Alt, Shift a šípka dole. Čísla. Dám ešte prechod na nový riadok. Reťazec a desatinné číslo. Pre typovanie premenných. Zmena typu premennej sa robí automaticky. Podľa toho, akú hodnotu premennej priradíme. Ak chceme napriek tomu zmeniť typ premennej, môžeme použiť volanie setType. Tak ideme zmeniť typ premennej číslo. Dáme set type. Zmeníme na celé číslo. A dáme si potom to číslo vytlačiť. Opäť dáme prechod na nový riadok. A vytlačíme dané číslo. Čiže hodnotu premennej číslo uložím a vidíme, že to číslo 1,25 sa zmenilo na celé číslo. Dostali sme z desatinného čísla celé číslo. Ak potrebujeme zmeniť typ premennej len jednorázovo, napríklad v priradovacom príkaze, uvedieme v okrúhlych zátvorkách pred premennou požadovaný typ. Napríklad ten reťazec zmením na 5 krát Yeti. Teraz budem chcieť zmeniť ten reťazec na číslo. Použijem priradovací príkaz. Tú premennú nazvem zmena. Do tej premennej uložím to, čo bolo v reťazci. Ale chcem to zmeniť hodnotu tej premennej na celé číslo. A dám si premennú zmena aj vytlačiť. Zmena. Pridám ešte prechod na nový riadok. Uložím to. A naozaj sme dostali z tohto reťazca celé číslo. Číslo typu int. Ale hodnota tej pôvodnej premennej reťazec sa nezmenila. Dokážeme si to. Alt, Shift, šípka dole. A opäť si vytlačíme tú premennú reťazec. Uložíme, spustíme. A vidíme, že v tej premennej reťazec je naďalej 5 krát Yeti. To znamená, to pretypovanie týmto spôsobom je iba jednorazové pre daný priraďovací príkaz. Nie je to také trvalé, ako keď použijeme funkciu setType. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali pretypovaniu premenných.